Prečo myš do toho mobilu? Migaj vynie smeti. Čo to nemôžem ani volať s kamarátkou? Nechoď takto moja, lebo ti zoberiem mobil. Šmykaj, vynie smeti. Bože, idem. Dúfam, že nikoho nestretnem. Ako taká sprostá. Ideme. Hej. Idem naspäť. Čau. Ideš domov? Doriti. Áno, idem. Zdrham. Rýchlo, zdrham. Ja mám také šťastie, že som ho nestretla. Som tak ušla. A čo bežíš v tom vietore? Môže ťa aj prechladnúť. No čo, mami? Stretla som takého pekného. Ja som stretla sama a ja som zdrhla. Taký pekný bol. Joj. Dúfam, že nebude pred dverami. No, kde je? Chcem jej dať kvet do rúže. Čo? Doriti, to je Samo a ja ešte takáto vyletnená. Neviem, čo idem robiť. Mami, je tu ten pekný fešák a ja ho nechcem. Ja sa hanbím. Bože, tak si to nevšímaj. Ty si taká hanblivá. Bože.